Milí šapiťáci, dnes večer sa v našej relácii budeme rozprávať o M-feste. E a M. Áno, sú to dve písmená z našej abecedy. Čo tieto dve písmená znamenajú, to nám prezradí Lenka Monišová z organizačného tímu festivalu M-fest. Lenka, vitaj. Ďakujem. Skús nám priblížiť samotný M-fest. Naznačil som skrátku. E a M. Čo skrývajú tieto dve písmená v názve? Je to Eucharistia Mária. Prečo Eucharistia Mária? Nuž, ja som vlastne bola na Mladifeste v Medžugorí niekoľko rokov. Prvý rok som bola v roku 1998 a veľmi ma tam zasiahlo práve to, ako sa tam adoruje. Tam sa naučila adorovať srdcom. Mňa je to o tom, že sú tam mladí ľudia, ktorí zažívajú taký obrad vo svojom živote a takisto aj to tak potom prežívajú veľmi intenzívne. Nehovoriac o hudbe, ktorá sa tam hrá, vovádza do modlitby srdca. A mne to veľmi, veľmi zasiahlo, pretože som mala skúsenosť dovtedy takú, že keď bola adorácia, vystavila sa sviatosť oltárna, kňaz sa predmodlieval, ľudia opakovali a nebolo to nič pre mňa také výnimočné, ale tam v Medžugorí som zažila to, že je to niečo úžasné byť v Božej prítomnosti, Božej blízkosti, ako Mojžiš, ktorý sa premenil, keď bol v blízkosti Boha. Takže to bolo niečo také úžasné. A ďalšia skúsenosť, tiež som tam zažila skúsenosť s pánom Máriou ako matkou. Nebolo to niečo pre mňa ako predtým, že pána Mária, Božia matka. Ale tam som chcela proste zakúsiť niečo. A ja chcem. Kúpila som si Medžugorské posolstva a začala som zakúsovať takú osobnú skúsenosť s nebeskou matkou cez posolstva, keď som začala ako keby uskutočňovať tieto posolstva a v konkrétnych životných situáciách to bolo niečo úžasné, keď ste mali možnosť zakúsiť to, že Boh je živý, že Boh sa stará o nás a že Matka Božia stojí pri nás. M-fest, teda stretnutie s Eucharistiou a Máriou, na ktoré pozývate mladých na Staré hory. Čo môžu Eucharistia a Mária dať súčasným mladým, napríklad v ich duchovnom raste, v ich duchovnom živote? Myslím si, že adorácia pred Ježišom v Eucharistii je úžasná vec. Mám osobnú skúsenosť s tým, nielen ja, ale iní, že keď som mala také ťažkosti a problémy, prišla som tam úplne rozbitá vnútorne a proste som sa vyžalovala Bohu, vyžalovala som sa Ježišovi, Ježišu toto. A ja som odchádzala z tej adorácie úplne premenená, úplne pokojná, ako keby ten celý deň, ktorý bol taký ťažký pre mňa, tak ako keby sa to úplne stratilo všetko, ako keby vôbec nič ten deň také ťažké sa neuskutočnilo pre mňa, ale že naozaj úplne taký pokoj, láska, radosť. A to je tá premena srdca. Myslím, že mnohí z nás poznajú tú skúsenosť, ktorú sa opisuje ani neviem v ktorej knihe, ale je to reálne, ako jeden muž proste chodil si sadnúť len pred Eucharistiu a len sa pozeral na tú Eucharistiu. Nerobil nič, nerozprával sa s Ježišom, len sa tam chodil posadiť a proste tam pozeral na toho Ježiša. A už len ten pohľad na Ježiša nás premienia. Takže to je niečo také úžasné, že môžeme takto načerpať, že si neuvedome, že Ježiš v Eucharistii je zdrojom uzdravenia pre nás. Toto všetko majú možnosť zakúsiť mladí, ktorí príjmu vaše pozvanie na Staré hory. Koľkýkrát už prinášate takú atmosféru, možno Medžugoria, k nám na Slovensko? Toto je už 9. krát, ale ako 8. ročník, keď ráta mať 0. ročníka. A pre mňa osobne je ešte takým povzbudením to, že ľudia, ktorí boli v Medžugori aj na Mladifeste, a keď vám povedia, že to je Medžugorie v malom, tak to je také obrovské povzbudenie, že má to význam. Takisto mali sme takú skúsenosť pred pár rokmi. Jedna dievča, Zuzka, pozdravujem ťa, ty vieš, ktorá si to. Raz, keď som vlastne cestovala do Medžugoria, ona vlastne takisto šla s nami na púť a ďakovala mi, Lenka, ja ti ďakujem. A ja hovorím, za čo? A ona sa mi potom priznala, že zažila osobnú skúsenosť s pánom Máriou na Starých horách. A mne slanka padla. Proste jednoducho slúžiš a zakúsiš to, že Boh si koná svoju prácu. Že my sme len takými nástrojmi a Boh si koná svoju prácu, keď otvoríš svoje srdce pre tú službu, do ktorej ťa Boh pozval. Pre nás to je taká motivácia, že keď môžu ľudia zakúsiť živého Boha a že môžu zakúsiť aj Pánu Máriu ako svoju matku. Kedy a kde? Kde to sme už povedali? Staré hory. To je to nemenné miesto. Aký je aktuálny dátum pre tento ročník M-festu?
Tento ročník M-Festu sa uskutoční 27. až 29. júna 2014. Skúsme otvoriť trošku program, ktorý sa rozrástol z toho predniekoľkoročného programu dvoch dní, soboty a nedele, na trojdňový program. Začíname už v piatok večer. Áno, začíname svätou omšou v bazilike. Veľmi sa teším, lebo túto svätú omšu otvorí, alebo ten festival svätou omšou otvorí otec Duško Rončák. Duško Rončák je náš týmák, to tak poviem, pretože on začal s nami nultý ročník. My, tých pár ľudí, ktorí sme začali vlastne organizovať tento festival, tak nemali sme skúsenosť s organizovaním takéhoto niečoho. A Duško už mal všelijaké skúsenosti, čo týka organizovania a spoluorganizovania nejakých aj festivalov. Hlavne kvetný víkend, viem, že tam spoluorganizátorom bol. Tak sme ho požiadali o pomoc a on sa toho chytil a potom s nadšením vlastne nám pomáhala ďalšie roky. Takže sa teším, že už teraz ako kňaz to otvorí tento ročník festivalu. A o 19. hodine budeme mať moderovanú adoráciu s otcom Ľudkom Bartálom, to je karmelitán. Pozerám, že aktuálny ročník má tému Pane, uzdrav ma. Akým spôsobom sa táto téma premietne do programu, či už do jednotlivých prednášok, alebo možno adorácií a podobne? Určite v sobotu budú prednášky, už prvé dve. Na túto tému by sa to rozvíjať, ono to má vždy nejakú tú dynamiku, ako každý rok, aby sme sa tak hlbšie vlastne dostali do tej problematiky a aby nám to vlastne pomohlo aj naozaj načerpať a vlastne aj ťažiť z toho festivalu do svojho vlastného života. Takže sobotu do poludnia o 10. hodine otec Jozef Mihok, tu z Banskej Bystrice, od Redemptoristov, bude mať prvú prednášku a my sme dúfali. O 11. hodine by malo byť svedectvo Olgy Staňovej. Myslím si, že niektorí už aj poznáte, alebo okolo Banskej Bystrice už svedčila viackrát. Je taká zaujímavosť, že minulý rok sme ju už pozvali, ale tak stávajú sa také situácie, že choroba a potom nakoniec vlastne nemohla prísť, tak dúfam, že tento rok sa to podarí. Počas obeda budeme mať opäť možnosť tichej adorácie v bazilike. Je to taká možnosť stíšenia sa pred pánom a také strovenie toho svedectva a prednášky. Myslím si, že každý z nás má možnosť tam nájsť niečo, čo môže Bohu odozdať. Popoludní budeme mať trošku takú zmenu. Nebude tam hneď druhá prednáška, naväzujúca v rámci témy, ale budeme tam mať takú prednášku o pravej úcte k Pane Márii. No sa tiež veľmi teším, lebo myslím si, že môže to veľmi obohatiť mladých ľudí z takého iného rozmeru úcty, ako väčšinou poznáme. Opäť budeme sa modliť aj korunku k Božiemu milosrdenstvu po tejto prednáške a potom bude nasledovať druhá prednáška otca Jozefa Mihoka. Je to vlastne, ak človek prechováva hniev proti blížnemu, ako si potom žiada od Boha, aby bol zdravý. Božie slovo. Božie slovo, to je to, čo buduje, takže teším sa na to, ako si to otec Jozef vplyvom Ducha Svätého pripraví. Opäť ešte počas obednej prestávky v rámci vlastne možnosti adorácie bude tam možnosť aj opäť s otcom Rudolfom Bartalom vyrábať šotky. To sú vlastne také ako keby ruženčeky, vlastne taký desiatok. Trošku taký workshop, takže tešíme sa, lebo minulý rok normálne bolo málo času, decka nezvládali, lebo to je také náročnejšie, kým na to príde na ten systém. Takže veľmi sa teším, že ak náhodou niektoré decka prídu opäť, tak si to budú môcť opakovať, alebo zase nové, budú si to môcť teraz sa naučiť. Pokračujeme v sobotu popoludní. Už sme spomenuli tému druhej prednášky. Áno, po tejto prednáške ukončíme program na studničke a presunieme sa do baziliky, kde sa začneme modliť svätý ruženec. Veľmi sa na to teším, že to nebude takou klasickou formou, ako sa bežne modlíva, ale chceme vlastne to tak viac približiť, ako sa modlíva v Medžugorí, teda aj s piesňou, aj s nejakým posolstvom. Takže je to také obohacujúce. Po modlitbe svätého ruženca bude svätá omša s otcom Jozefom opäť a takisto aj moderovaná adorácia s otcom Jozefom. Proste otec Jozef bude celú sobotu s nami, tak sa na to veľmi tešíme. Nedeľný program by sme opäť chceli, pokiaľ bude dobré počasie, mať na studničke. A o 10. hodine začneme s treťou prednáškou Vstaň, vezmi si lôžko a choď. Túto prednášku bude mať otec Tóno Červeň, tiež sa na ňu veľmi tešíme. A po nej, vlastne po tejto prednáške, máme takú skúsenosť, že teraz druhý rok, teda už tentokrát tretí rok, na také osobné svedectvá. A je to také tiež veľmi zaujímavé, pretože môžeme mať také spätné väzby od tých ľudí, ktorí sú ako účastníci, čo ich oslovilo. A je to, myslím, obohacujúce nielen pre nás ako tímákov, ale aj pre tých ľudí, ktorí sú priamo účastní na tom festivale.
Potom tam necháme trošku čas na prestávku, lebo je to taký dosť hodný program. A po prestávke pokračujeme modlitbou svätého ruženca a nakoniec svätou omšou, ktorá bude zakončená eucharistickou adoráciou. Chceme naozaj každý deň toho festivalu venovať aj eucharistickej adorácii, pretože si uvedomujem, že Ježiš Kristus je skutočne v Eucharistii prítomný a On je ten, ktorý uzdravuje. Lenke dáme na chvíľočku vydýchnuť, dáme jej na chvíľu pauzu, pretože pred malou chvíľou sme hovorili o tom, že nedeľný program M-Festu bude mať z časti na starosti otec Anton Červeň, ktorý bude mať svetú omšu aj prednášku. Takže teraz sa opýtame jeho, kňaza Salesiana dona Antona Červeňa, čo pre vás znamená M-Fest? Pre mňa M-Fest znamená veľmi veľa, pretože skupina mladých ľudí, ktorí sa organizovali okolo kostola Starej Sásovej a potom aj Novej Sásovej, alebo sídliska, začali v akosi živo obohacovať naše adorácie štvrtkové, ktoré sme mávali hore v kostole v Novom. A M-Fest bola skupina, ktorá akosi tak radosne a radikálne začala riešiť svoje duchovné problémy pri adoráciách, pri katechézach, a najmä tieto katechézy, ktoré potom prednesla aj na možnosť prednášať ich na Starých horách pri studničke pri Soche Pane Márii, sa mi veľmi zapáčili svojho času pred 8 rokmi. Takže som tiež spolupracoval s touto skupinou, ktorá organizuje tento M-Fest a všetky ročníky skoro som absolvoval, okrem asi jedného alebo dvoch, keď som bol v Anglicku. Je to taká skupina mladých ľudí, ktorí chcú akoby preniesť trošku Medžugoria na Slovensko. Trochu radosti z adorácie, trochu radosti z lásky k Márii a trochu lásky k Eucharistii, ktorá vlastne je akýmsi nosným pilierom tohto spoločenstva. Aj počas týchto troch dní, ktorí sa mladí stretávajú na Starých horách a vytvárajú dobré spoločenstvo, spoločenstvo lásky, jednoty, kde sa delia, kde sa ich odovzdávajú informácie, kde sa povzbudzujú a kde vytvárajú takú bratskú jednotu sestier a bratov, ktorí sa majú skutočne radi. Tento rok to bude posledný júnový víkend. Don Anton, prečo by mali mladí prísť na M-Fest? Prvá vec, pretože je to spoločenstvo. Druhá vec, že tam sú pekné katechézy, ktoré oznievajú a v mnohých prípadoch veľmi poučné. A tretia vec, je tam Panna Mária prítomná medzi nami. A štvrtá vec, preto, že tam je aj kopu mladých, ktorí sú zapálení pre vieru. A myslím, že to dnes veľmi potrebujeme, aby sme sa znovu nažhavili, zapálili a vyštartovali do nových dní. Program je bohatý. Celý program majú možnosť naši poslucháči nájsť aj na internetovej stránke M-Festu, ktorá je www.mfest.sk. Eucharistia a Mária, to budú dva hlavné piliere našej viery, ktoré môžete aj vy objavovať na Starých horách v dátume od 27. do 29. júna 2014. Už sme spomínali stránku www.mfest.sk. Na tejto stránke sú aj ďalšie podrobné informácie, ako je to s tou technickou stránkou zabezpečenia, ubytovanie, stravovanie a podobné veci, doprava. Čo sa týka ubytovania, tak opäť sme vybavili vlastne ubytovanie na základnej škole, takže karimatka, spacák a podobne. Je možno sa zaregistrovať na našej stránke, alebo potom priamo pri infostánku, lebo tam nie je problém, ako aj priamo na mieste. Kdežto stráva je zabezpečená v reštaurácii, ale tam je nutnosť prihlásiť sa už na nete, vzhľadom na to, že pán kuchár si musí zabezpečiť suroviny na varenie. Takže tam vlastne je taká ponuka obed v sobotu a obed v nedeľu. A potom sme skúšali takú alternatívu, lebo minulý rok sme mali takú horšiu skúsenosť vzhľadom k prebiehajúcemu programu, aby sme zvládli večeru, tak teraz sme to poriešili ináč, bageta. Takže takisto si to môžu ľudia objednať cez net do 24. júna. Tam je to všetko opísané, takže nech sa páči, ak máte záujem o stravu, je tam možnosť, ale je to potrebné sa prihlásiť už cez net. S nocľahom není problém aj počas festivalu, teda do soboty určitého času, ktorý je označený na net. Stačí si zobrať spacák so sebou, aby bol človek pripravený, aby sa mal čím prikryť. Spať sa bude v škole. Áno, v škole. Ja by som ešte chcela tak veľmi poprosiť účastníkov, ktorí teraz sa rozhodnú prísť na festival, aby sa pripravili na to, že treba mať aj teplejšie oblečenie,
radšej teplejšie oblečenie, ako vyzlečím vrstvy, ako potom mi bude zima, pretože v bazilike, keď sme niekoľko hodín, tak človek schladne. Napriek tomu, že môže byť vonku horúco. Takže veľmi vás na to upozorňujem, pretože už máme takú skúsenosť, že ľudia poprechladzali potom v bazilike. Ako som počúval, tak väčšina programu bude prebiehať hore na studničke, čo v prípade nepriaznivého počasia, lebo naozaj vrtochy počasia si nenavyberáme a nie je problém, aby sa rozpršalo z hodiny na hodinu. Áno, máme túto skúsenosť po viacero rokov, takže vybavili sme tentokrát takú alternatívu, že program v prípade dažde bude v kultúrnom dome na Starých horách. Samozrejme, modlitba svätoruženca, svätomša a adorácie budú v bazilike. Poďme sa teraz podrobnejšie pozrieť na jednotlivých, nemôžem povedať, že účastníkov, pretože účastníkmi budú mladí, ktorí príjmu naše pozvanie, ale poďme sa pozrieť na jednotlivých prednášajúcich. Tých ľudí, ktorí prispejú svojou troškou do programu M-Festu v roku 2014. Môžeš nám priblížiť jednotlivých kňazov, ktorí budú účastní M-Festu? Takže odseduš Alana Rončaka som už spomínala, to je náš taký týmak, už dlhoročný. Potom otec Rudko Bartal, ktorý bude mať v piatok adoráciu a v sobotu bude mať workshop vyrábanie čotiek. Tak to je karmelitán, ktorý momentálne pôsobí na Starých horách. Otec Jozef Mihok pôsobí v Radvaní u redentoristov a otec Tono Červeň pôsobil tu niekoľko rokov, asi 9 rokov v Banskej Bystrici ako direktor Salazianského strediska a momentálne je direktorom Salazianov v Bardejove. Podľa čoho ste vyberali jednotlivých prednášajúcich a samozrejme teda aj tému? My sa snažíme tú tému vyberať takým spôsobom, že sa modlíme za tú tému. A teraz to bolo také úžasné, že čo sme ešte nemali za tie roky. A tak sme zvažovali a brat, odajme o uzdravení. To sme naozaj nemali ešte, však za tie roky už bolo dosť tém. Tak dobre, dajme túto tému, lebo tá je dosť aktuálna, keďže vlastne naozaj je pravda to, že je veľa narušených vzťahov vo svete, v rodinách a tie majú dosť veľký vplyv aj na zdravie, to vnútorné, ale aj telesné. Takže myslím si, že to je veľmi dobrá téma, aby sme si viac uvedomili, čo môže byť koreňom našich chorôb, alebo aj tých možno depresií, čokoľvek, čo týka nášho vnútra. Túto tému ste rozdelili na jednotlivé podcelky a tie budú mať na starosti kňazi, prednášajúci. Otec Tono je vlastne taký náš tato. Stále ho považujeme za tatu aj napriek tomu, že vlastne už nie je tu v Banskej Bystrici. Takže ho pozývame každý rok na festival, aj keď 2 roky nemohol prísť. Ale tešíme sa z toho, že teda sa snaží a že je teda medzi nami. A práve vlastne tá téma, jeho téma prednášky je spojená vlastne s takým procesom uzdravenia aj vplyvu vlastne tých sviatostí na naše vnútro, ktoré ponúka naša cirkev. Otec Jozef Mihok, myslím si, že otec Jozef má už viacročné skúsenosti so službou pomáhania iným ľuďom dostávať sa do fázy vnútorného uzdravenia, takže je to správna voľba. Kto zatiaľ ešte nebol na M-feste a ani si nevie predstaviť, že ako to tam asi vyzerá, na čo sa treba pripraviť, tak má možnosť tak trošku okúsiť z tých minulých ročníkov vďaka internetu, pretože na známom videokanáli na internete sa nachádzajú aj záznamy z prednášok a svedectiev z minulého ročníka. Čo všetko je tam zavesené? Áno, tak je tam prednáška otca Juraja Mojžiša, jedna aj druhá, ktorú prednášal. Potom je tam svedectvo Pala Strežu a manželov Pirochovcov. A ešte homilia otca Antona Červenia. Čo by malo byť tou hlavnou motiváciou? Prečo by si mali naši poslucháči, šapitáci povedať, že áno, idem na M-Fest? Určite, ak chceš zažiť novú skúsenosť s Bohom, ak chceš zažiť nový rozmer vzťahu k našej nebeskej mamine, tak sa to oplatí. Ak si nebol v Medžugorí a máš tam túžbu ísť, tak sa to oplatí prísť na tento festival, pretože máme skúsenosť práve s tým, že ľudia, ktorí prežili náš festival, boli motivovaní ísť do Medžugoria. A to je úplne úžasné. Takže asi toto. Ďakujeme. Toto bola Lenka Monišová z organizačného tímu M-Festu. Taktiež prajeme, aby vám posledný júnový víkend na Starých horách všetko vyšlo od počasia cez počet účastníkov. Možno, že ani nie tak na kvantitu, ako na kvalitu toho duchovného zážitku, ktorý majú možnosť prežiť mladí, ktorí prídu medzi vás.